Musíš byť sexy, ale nie príliš, aby si nepôsobila ako ľahká žena. Musíš robiť kariéru, ale nesmieš zanedbať rodinu. Musíš byť múdra, ale nie príliš, pretože vraj žena viac svedčí tá zraniteľná nevedomosť. Musíš mať hlas, ale nie hlasnejší než on. Je jedno, koľko úspechov máš za sebou, no o tom, či sme dosť dobré, sme príliš dlho nerozhodovali my. Ale tí, ktorí nevedia, aké to je kráčať vo vysokých topánkach. Si žena. Musíš zvládať všetko. A potom ešte vďačne ďakovať za každý centimeter priestoru, ktorý ti systém dovolí obsadiť. Pretože ženy boli naučené dávať lásku, čas, ticho, priestor. Ale keď chceme brať späť to, čo nám patrí, svet nás nazve problémom. Súdrze. Príliš tebová, tvrdová, citovo lápivo, hysterické, príliš pilná, príliš slobodná, nepreknuteľná. Ne. Len nás je konečne počuť. Budem im veriť. Nie na tom, čo nám dovolili, ale na tom, čo si berieme späť. Nie pre seba. Pre nás všetky. Pre ženy, ktoré prídu po mne. Pre tie, ktoré ešte hľadajú svoj hlas. Pre tie, ktoré boli umlčané alebo sa báli. Pre tie, ktoré ticho znášali. Pre matky, ktoré sa nikdy nesťažovali. Pre dcéry, ktoré už nebudú ničiť. Toto je naša základňa. Toto je náš čas.